Povedz mi o Hare Krishna. Hare Krishna je v podstate pre väčšinu bežných ľudí považovaná za sektu. A ja som sa tam dostal k ním nejak, neviem, to bolo v roku 2018, keď som hľadal nejaké možnosti, ako sa dá nejak tiež alternatívne žiť, čo je jedna z ďalších možností, pokiaľ človek nemá kde bývať, trebárs, nemá stravu, tak sú tu také možnosti, ako sú náboženské organizácie, alebo tieto sekty, kedy vlastne človek môže získať nocľah a stravu v podstate zdarma, aj keď to má viacero podmienok. Hare Krishna, trebárs, tam sú vegetariáni a je potrebné tam nejak, je potrebné aj není potrebné, ale oni tam majú určitý systém, kedy ráno o 4:00 vstávajú a začínajú hodinovou Hare Krishna mantrou. Potom vlastne majú raňajky, ktoré sú vegetariánske. To všetko si tam väčšinou pripravujú sami, tí ľudia, čo tam už žijú. Potom sa normálne pracuje asi 3 hodiny, myslím, že sa tam pracuje majú tam, aspoň teda ako ja som bol, tak mali tam vlastnú záhradu, kde si vlastne pestovali svoje biojedlo, ktoré vlastne následne používali pre svoju obživu. No, takže to bolo vlastne tie 3 hodiny asi to obeda, potom bol zase obed, zase Hare Krishna mantra asi polhodinová alebo hodinová a zase ešte práca asi 2 hodiny. Takže dokopy denne myslím, že sa tam pracuje asi 5 hodín denne, hej, v rámci tej organizácie, ako som ja bol. A co zdravotní? Platí sám? No, ja som tam bol iba 3 dní, neviem ako, či sa tam dá byť ako na mesiac, že by vlastne ťa nejak zamestnali, ako napriamo si myslím, že asi ani nie. Väčšina si to asi nejak uhrádza samostatne. Oni ešte vlastne distribujú knihy, čo sú vlastne knihy Prabhupádu. On napísal niekoľko kníh, čiže vlastne oni chodia rozdávať tieto knihy po mestách, všade, kde sa dá. A vlastne tie knihy sú vlastne spoplatnené nejakou sumou na Slovensku 5-10 eur. A vlastne potom v rámci toho, jak som tam ja bol, tak tam bolo, neviem, 4 a 5 ľudia. Tak vlastne tam mali nejaký vyhodnocovací systém a myslím, že tam z toho asi dostávali nejaký podiel, z ktorý by asi pokryl vlastne trebárs to zdravotné. Jídlo bylo na příděl? No, Malý porce nebo mohl si přidat? Mohol som si pridať, kľudne. Ale ako bolo to tam skorej tak, že bolo tie raňajky, obed, večera, že nebolo tak, že beháš hore dolu a chodíš si tam brať z chladničky. Aj keď si myslím, že tam je normálne bežne takáto možnosť. Že si zo záhrady môžeš zobrať, čo chceš a tak. Proč si odešel? Ja som to chcel iba skúsiť. Pretože ja chodím po všetkých, v podstate čo sa dá, po všetkých sektách. Zaujímam sa o všetky náboženské organizácie, o všetky sekty, ako fungujú, takže to bola jedna z tých, ktorú som navštívil. A bavilo tě to mantru nebo? Vtedy mi to nejak nedávalo zmysel, ani do dneska mi to nejak ešte nedáva význam. Myslím, že to môže mať význam pre nejakých ľudí, ale pre mňa osobne nie. Ale doteraz sa poznám s ľuďmi, čo sú ako viac zaangažovaní ako Hare Krishna a prídu mi to ako v pohode ľudia, ktorí to vlastne dodržiavajú, tie určité veci, ktoré sú s tým spojené. Tak by človek tam mohl teda byť dlouho? No, mohol by byť dlhodobo, len hovorím, že musí splňať minimálne to kritérium na vegetariánstvo plus žiaden alkohol, žiadne drogy. Do drog sa ráta aj káva, čiže tam sa nepije káva, žiaden alkohol, žiadne cigarety, žiadne hulenie trávy a tak ďalej. Toto je jedna z tých podmienok a druhá z podmienok je vegetariánstvo. Čiže keď je človek tam,
tak musí byť vegetarián, že nemôže si tam jesť mäso. A měl si pocit, že ti vymývají mozek? Neviem, či by mi vymali mozog, keďže som tam bol 3 dni. Ja som skorej mal s nimi tam nejakú debatu ohľadom mlieka, keďže už som bol predtým vegán na živej strave a oni sú veľkými zastancami pitia mlieka a mliečných výrobkov, takže som tam mal skorej s nimi debatu o tom a vlastne toto oni akože berú skorej, že je potrebné, aj keď dneska už veľa Hare Krishna členov sa stávajú vegani. Ale tie knihy sú staré a predtým, pred tisíckami rokov vegetariánstvo bolo v Indii, aj dodnes je bežné.